Kde kvitne ľúbosť, rodia sa i krásne slova. Lenže to si ľudia obyčajne uvedomujú neskoro. Keď som ho prvýkrát zbadala, mal trench coat baleoňákový a on tak povieval za ním a ponáhľal sa evidentne, ale on ma vtedy vyslovene upútal len ako zjav. Ja by som si s mojim zlatým priateľom Jožkom veľmi rád vymenil ktorúkoľvek postavu, ktorú stvárňoval spoločne s kolegyňou, ktorá bola pekná, urastená, a to som mu závidel. Keď máte pedagóga, ktorý vám aspoň jemne poukáže nejaký svetonázor, tak je to vlastne nenahraditeľná, neoceniteľná vec. A to ja určite som v tom Jožkovi mal. On sa vedel natknúť pre vec. Však aj ako herec, on bol preto famózny, lebo bol to taký divoch. Od detstva som bol vždy aktívnejší v športe ako v učení. Vždy, keď som mal možnosť sa uliať zo školy, tak moja aktivita bola nesmierna a dokonca som to dotiahol až na reprezentanta ČSR v hádzanej. Prišiel deň, kedy sa on musel rozhodnúť. Alebo bude v reprezentácii, alebo pôjde študovať. A ja si pamätám taxikára bratislavského, ktorý mi povedal, ja som s vašim manželom hral hádzanú, že on mal špecialitu, jeho gól bol do vinkla, do takého rohu, kde bol nechytiteľný. A ja som bola veľmi pyšná, keď mi to ten pán taxikár povedal, že ojoj, to sme vyťazili. Chcem byť celkom blízko teba. Bála som sa prísť. Už sme boli prijatí na školu, ale museli sme ísť na brigádu do Banskej Bystrice. A viem, že tie staršie študentky tak klebetili o ňom, že tam prišiel s raneným srdcom, lebo mal frajerku a rodičia to nedovolili a tak. A on tam bol taký tajomný. Tam je také jazero v Bystrici a my sme sa tam išli kúpať. A ja som mala vtedy veľmi dlhé kučeravé vlasy. A zistila som, že nemám čiapku. Ale vlastne on tak stál a s tou čiapkou sa hral. A ja som sa opýtala, či by mi nemohol tú čiapku požičať. A on povedal, nie. Na to som nebola zvyknutá. No. Veľa sa popísalo o láske. A láska je tak nejak úzko spätá s manželstvom. A čo je to láska? Ja som sa vlastne ani veľmi nechcela vydávať. Počas tých rozhovorov som cítila, alebo som vyrozumela, že on naopak má zmysel pre toto a pre rodinu. Prosto mi naznačil, že raz, keď sa bude ženiť, tak by to mala byť taká žena, ako som ja. Dva prsty zdvihni pekne spolne i prisahaj mi v Božie meno na blahú Bohorodičku. Celé pôsobenie to Joža Adamoviča, aj tým, ak bol obdarený aj hlasovo, aj vizážou, viem si predstaviť, že keby to nebol jeden z toho nášho slovenského národa, ale bol by to Američan, Francúz, tak vo svete nemá páru. Určite. Len v 21 rokoch ešte pred svadbou a vojenčinou nakrútil romantický muzikál Valčík pre milión, ktorý sa odohráva počas druhej celoštátnej spartakiády v autentickej Prahe. Samotný Fidel Castro mu ponúkol možnosť ostať a tvoriť na Kube, kde film zaznamenal väčší úspech ako 11 Oscarmi ocenený americký historický veľkofilm Ben Hur. Sebekriticky se přiznávám, že mě vůbec nemrzí, co jsem udělal, protože jinak bychom se nepoznali. Vemte si, je dobrá vanilková? Prosím vás, tamhle se dívají kluci, čekají, že mi dáte facku. Co na něm ty holky vidějí? Ten film, keď doniesli na Kubu, tak oni sa zbláznili, pretože toto bol pre nich vidina toho nádherného socializmu, ktorý ich čakal. Takže Jozef, keď prišiel na Kubu, tak tie ranveje, to bolo
plné tých Kubánčanov, ktorí tam šaleli. Jozef sa odtiaľ vrátil a povedal, a môžem zomrieť. Zažil som totálnu slávu. Charakteristické bolo, že tá jeho energia, ktorú on do toho dával, ten spôsob, ktorým on zvládal tie emócie, tie boli neobyčajne dynamické, rýchle, boli veľmi počuteľné. Jaj, zlé je nedobre, zlý svet na našom re, že tá biedná Slovač, že tá biedná Slovač svetom len tak žobre. Ja len viete krásne spievať. Oni boli s Milkou Vašáriovou nádherný európsky pár. A veľmi, veľmi im to svedčalo. Vychodí slniečko spoza šírej hory. Keď si len pomyslím, srdiečko ma bolí. Srdiečko ma bolí. Ja som ani nemusela žiarliť, alebo čo. Ja som mala obrovské satisfakcie v tom rozmaríne. Počuj, Anička, ja som poslušný. Ale keby ma mamka odvádzali od teba, veru by som neposlúchol. Alebo v tej Hájnikovej žene. Sen vízho horou slnka svit. Sen inú motýl ponad zbožím. No jak môže komu poškodiť? Haniková žena, to bolo veľmi ťažké, musím povedať, pretože to bol Hviezdoslavov text. Keď sme to skončili, tak sme si vraveli, tak ak toto bude niekto rozumieť, tomuto Hviezdoslavovi a tejto reči, tak ja naozaj zjem kefu. To sme si s Jozefom povedali. Jan Werich napísal nádherný list. On bol tou inscenáciou hlboko zasiahnutý. A medzi iným napísal, nedovedete si predstaviť, jak nádherný je váš jazyk. Takže keď boli také tendencie potom prekladať Hviezdoslava do slovenčiny hovorovej či akej, tak ja som im toto rozprávala. Narodili sa im dve céry, ktoré sa najviac tešili na divadelné prázdniny. Zo staršej Andreji raz vyrastie odborníčka na gruzínčinu a o 10 rokov mladšej Lucie zase právnička. Ako je krásna tá moja deva, aká k nej ľúbosť vo mne horieva, tak ty a k tebe očina. Ako ty spekná krajina moja, ako mladistvosť milá mi tvoja, tak pekná milá Marina. Veľmi poctivo sa pripravoval. Ja som si vedľa neho pripadala vždy ako šlendrian, ako ľahkomyselná. Ale potom on to nezabudol. Prosím, poníženie, pán veľkomožný, len sa už tak nesužujte. Ešte nemá rozum. Keď raz do rozumu príde, ešte môže byť z neho dobrá chlapina. Och, nebude z obsa slanina. Čo ma ešte na ňom vtedy upútalo, tak bola jeho vášeň k autám. Oni vlastne spolu s Miškom Dočolomanským vtedy tvorili taký pandant všetkým týmto hrdinom toho francúzskeho filmu. On bol svojím spôsobom dobrodruh, lebo keď jazdil, tak jazdil divoko. Keď mi niečo vysvetloval, tak gestikoval rukami, pustil volant. Asi o druhej, o tretej v noci ja pocítim, že je nado mnou a hovoril mi, dače na zle je, rozbil som mašinu. Niesol z chalupy platne. A na druhý deň sme zbierali, po poli sme pozbierali tie platne. No, to boli divoké časy. Dobre, že nebol v tých časoch bulvár. Pri vážnej autonehode v roku 1970 mu za dažďa vošlo auto do protismeru. Strhol volant, aby sa mu vyhol a auto ho pri prevrátení sa do priekopy doslova oskalpovalo. Spätné zrkadlo mu zlomilo nos na tri časti. Ostala mu kratšia noha a typická jazva, ale žil. Toto tak kolovalo. Videli ste toho Adamoviča s tou jazvou. On predovšetkým mal ten pocit, že to je niečo, čo nie je také podstatné pre tú jeho osobnosť, ako to, ako hrá, alebo ako ho vnímajú ako človeka. On mi povedal vtedy, že keď ma budú chcieť, tak ma budú chcieť aj takého, ako som. Videl si vo mne človeka, ktorého potrebuješ. Nástroj.
bez ktorého by sa neuskutočnila tvoja vzbúra. Po tej havárii, keď mal ten nos pokrivený, tak bol svojím spôsobom príťažlivý. Ženy majú radi takýchto, povedal by som, ošľahaných mužov. Zmužnel si, len tvár máš zjazvenú. Ako dopukaná neúrodná zem. Ale žijem. A som doma. Jazvy nechcel dať za nič na svete, pretože ak ho niekto chcel uraziť, jeho strašne štvalo, keď mu niekto povedal, bože, aký krásny, aký krásny. Absolutne kašľal na PR a na publicitu a neviem čo. Ja si až dnes uvedomujem, že ja som ho vlastne milovala za to, že on sa na toto díval nesmierne profesionálne. Unikal zadným východom v divadle. Úloha grófa Beňovského mu priniesla najväčšiu popularitu. Ako veľký profesionál chcel nakrúcať kaskadérske kúsky sám, či už skákal zo studenovodských vodopádov, alebo nakrúcal náročné jazdy na koni. 3 roky chodil na judo, 7 rokov na šerm, a i preto úloha grófa pôsobila autenticky a ľahko. Všetci sme chceli byť môcť z Beňovské. Keď malý chlapec pozerá nejaký seriál a potom ho neviem koľko rokov, desiatky rokov, tí istí ľudia z toho seriálu učia, tak to sú úžasné veci. Podľa môjho názoru človek, ktorému sa dalo na 150% veriť, stvárnil človeka, ktorému bolo nutné na 150% veriť. Neviem si predstaviť, že by Moritz Beňovský vyzeral inak. Jožo Adamovič a Moritz Beňovský jedna k jednej. Popuskali by ste ma už konečne. Protivný. V živote som nevidela tak protivného chlapa. To som musela cestovať do Nemecka východného a tam bola postavená loď, odkiaľ uniká Moritz Beňovský so svojou družinou. Budú strieľať na tú loď a vtedy ja ako guvernérová dcéra som utekala a nestrieľajte a pribehla som k Jozefovi. To bola scéna, kde ja som strašne plakala, ja som ozaj plakala. Bila som ho a do tváre som ho bila. Jozef bol mramorovo biely. To bola útrpná scéna, ťažká scéna. Nemali ste sem chodiť. Začnú strieľať. Vezmi ma so sebou. Nie pre vás miesta na lodi. Tak choďte, gróf Beňovský. Darujem vám celý svet. Keď prišiel Jožko Adamovič na ten Madagaskar, tak sa niekoľko dní netočilo, pretože tak obdivovaný a tak obliehaný bol tamojšími ženami a Jožko sa nejako nesnažil, že by im podbiehal tým diváčkam a obdivovateľkám. Nie, naopak, on sa stránil, však on bol veľmi, veľmi taktný. Až by som povedal, bojaslivý bol. Jožko nikdy sa nevystatoval, že pozrite sa, čo som ja, ako vyzerám. Nikdy, nikdy som to u neho nevidel. Naopak, skromnosť bola u neho obrovskou veličinou. Všetky ženy ho chceli opatrovať, Jozefa. On nebol taký, že dobývateľ. On bol na kvrse, tu ma máte, proste opatrujte ma, ošetrujte ma. Takže preto sa on dostal aj do týchto problémov so ženami, ktoré ho obdivoval, kde sme prišli, však to bolo nepríjemné, lebo však on bol slávny aj vďaka Moricovi Beňovskému, kde sme prišli napríklad do nejakej vinárne, alebo, tak tam za ním vždycky pribehli, až mu to vadilo. Videl som Morica Beňovského, pán Adamovič, boli ste tam fantasticky. A jemu to už prekážalo, tak on sa tak ošíval. Samozrejme, na jednej strane to má rád a na druhej strane mu to prekážalo. Hej? Lebo chcel robiť niečo úplne iné. On sa rozhodol, že odíde od herectva, že prestane hrať, že on už je na to starý, že on hral pred tým Milovníkov a teraz nebude robiť starnúcich Seladonov. Takže on sa rozhodol, že vyštuduje režiu a nakoniec aj v Moskve už študoval tú režiu, aj filmovú, aj divadelnú. Aby mohol dokončiť obidve školy v Moskve, tak mu kamarát spisovateľ Peter Strelinger napísal scenár k absolventskému filmu Ilda, ktorý vychádzal z poviedky Jiřího Volkra a jeho zápiskov o vojnových hrôzach prvej svetovej vojny. Neviem to tak ako vy,
Nech tam je to istejšie. Nedokážeš to? On to chcel robiť ešte pred Vysokou školou muzických umení, Filmarinu. Po 89. Moskva bola fuj. Takže darmo to bol Andrej Tarkovský. On bol príliš plachý na to. On sa nevedel tak nejak presadzovať. Jeho cesty do tej Moskvy niekedy niekoľkokrát išiel autom. Ale obyčajne cestoval lietadlom. No a jedenkrát prišiel a mal dohryzené ústa. Reku, Jožef, čo sa ti stalo? Reku, nejaká baba ťa dohryzla tam v Moskve? A nie, ja som skoro tu už nebol. Naše lietadlo začalo horieť nad Polskom. To lietadlo začalo klesať a že náhodou, že vleteli do takých dažďových mračien, tam sa to ako uhasilo a pristali na nejakom malom vojenskom letisku. Hovorí, Jožef, že rozhryzol som si celú peru, ja som si myslel, že už je koniec, že končím so životom. Do tretice sa do neho zahryzla rakovina hrubého čreva. Rakovina patrí medzi choroby, ktoré si človek počas života, tak povediac, nakúpi. Treba ju z tela vyhnať. Ten profesor v Moskve mu povedal, alebo pôjdete na operáciu, alebo začnete robiť túto dietu. A on doniesol odtiaľ tú Preussovú dietu. On denne vypil 2 litre tých šťav zeleninových. Aj to bola istým spôsobom, dá sa povedať, charakteristika tej jeho povahy, že on si povedal, že tomuto verí, že takto to bude robiť a že on sa tým vylieči. V Rusku tam sa dostal k takej knihe, ale to bol preklad z americkej, nejaký Američan to napísal, volal sa to Čaro hladovania. Tak Jožo to doniesol a aj mňa presvedčil. Viem, že sme si chodili kupovať destilovanú vodu. On až aj 3 dní vlastne držal hladovku. A potom tá najdlhšia hladovka, to bol jak priesvitný, jak pergament. To vyše 30 dní. Ak neviem, či aj nie 40 ako Kristus. On chcel 40 dní ako Kristus držať hladovku. To už som nevládala. To ja viem, že to už som kričala. A raz v zúrivosti, ako som mu dokazovala, že už to ďalej nie, som ho zdvihla. Bolo to obdivuhodné, že to vydržal. Potom sme sa spolu neskôr stretli a mal som vtedy pocit, že sa postavil ku mne úplne iný človek. Tým, ako vtedy vlastne schudol, ten spôsob života cez to tak minimalizoval, tak sa mi zdal vtedy úplne iný. Rakovinu porazil hladovkou a pitím čerstvého kozieho mlieka. No svet sa za roky zmenil a on si musel nájsť svoju cestu. Práve rakovina ho priviedla k nápadu chovať na Slovensku kozy. Prišiel 89. rok a Jožo ocestoval k svojej tetke do Kanady. On si tam urobil taký manažerský kurz. Budeme ako podnikať. On mal teraz vymyslený ten plán s týmto kozím mliekom. Veľmi vášnivo študoval s výskumným ústavom živočíšnej výroby na Nitrianskej vysokej škole. A teraz zistil, že Slovensko je stvorené pre ovečky a pre kozy. Tak potom za vlastné naše peniaze si pochodil farmy v Dánsku, v Norsku, vo Francúzsku. Aj po tej ekonomickej stránke ten projekt, ktorý je dodnes nosný a živý, ten bol veľmi precízne vypracovaný. To nebol nejaký taký nápad, že herec. To bola seriózna vec. Keď sa do niečoho proste rozhodol, že toto bude robiť, tak to robil s obrovskou vervou. A preto aj často sa mu to nepodarilo. Pri tom podnikaní však sa mu to absolútne nepodarilo, lebo doniesol tam, kde si, ja neviem, z Balkánu doniesol tie kozy. On to aj vedel, on tomu aj rozumel. Ale iba teoreticky. On nemal skúsenosti praktické. A keď on ani nestačil tam, samozrejme, však musel chodiť, musel nadväzovať kontakty, tak samozrejme, kým on tam nebol, tak mu to proste firmu rozkradli. Takže on úplne skrachoval ako podnikateľ. A opäť sa vrátil potom k divadlu, ale už ako učiteľ, ako pedagóg. No ja som si myslel, že nikdy učiť nebudem. To vôbec ani to nenapadlo. Len naraz, tak ako to už v živote býva,
vznikla taká možnosť založiť vysokú školu. Uh-huh. No tak to je obrovská šanca. Šli ste do toho? Tak som tak porozmýšľal, tak no dobre. No a tak. Nápady, ako dostať kozie mlieko medzi deti, stroskotali a podnikanie v divokých časoch privatizácie nezvládol. Založil akadémiu v Banskej Bystrici a mal mnoho novátorských vízií, ako viesť umeleckú školu. Jeho zaujímalo vždy len to pozitívne, len to dobré. Tým, že bol stará škola, aj my sme sa potom, a dodneska sa cítim ako jeho žiaci, že áno, my sme ešte mali šťastie na tú legendárnu generáciu hercov natrafiť. A on nás učil takéto veci, že nehodnoťte ľudí, pamätám si, pri debatách, podľa toho, čo povedia a čo urobia. Ja to sú také krásne poučky, také hlášky, moudra, ktoré keď si nájdu miesto v vašej hlave, tak aj vy sa potom viete tým radiť. A ja dnes tiež, keď učím, tak viem povedať deckám, hovorí, nebáme sa o tom, čo vieš, choď a ukáž. On bol milujúci otec. Ja som mohla dievčatám hroziť, kričať, ako sa vyhrážať, ale on sa len pozrel, len prísne sa pozrel. Oni už mali slzy v očiach. Naučil svoje dcery perfektne lyžovať, perfektne šoférovať. Jeho milovali študenti. Jednal priamo. Nebolo to nejaký vyvýšený, proste taký partnerský vzťah, mám pocit, že s nami mal všetkými. Aby to nebolo len o mne, určite nie. Hej, všetci, čo študovali, tak verím to, že bol to zvláštny človek, lebo takýchto ľudí, či už hovorím, ktorý o vás prejaví záujem, lebo fakt sa pýta, ako sa máš a počka na tú odpoveď, vypočuje si, takých ľudí neveľa. On spôsobil tú fakultu. On ich všetkých zavolal. Jiří Svoboda učil, Dušan Klein učil. Vlastne pozbieral celý pedagogický tím a tohto štádrukera sme, a on mu neobnovil zmluvu. A tým pádom ho vyhodil. To bolo veľmi ťažké. Ja som vážne sa bála o ňoho. On dýchal v noci ako mech. On to pociťoval ako ťažkú zradu. On to nevedel pochopiť. Riaditeľ konzervatória na Exnárovej ulici v Košiciach, Robert Galovič, si spomína, ako na ňo pozerali s rešpektom aj s nedôverou. Slávny umelec z Bratislavy. Rýchlo si ich však získal svojim nadšeným prístupom. On tam naozaj mal prísť ako na 3 mesiace a zostal tam 10 rokov. A on na tej ceste Bratislava-Košice, teraz tam pendloval a tak, prišiel na to konzervatórium, on aby vydržal a tak proste vyfajčil mraky cigariet. Až jedného dňa prišiel, zastavil a zistil, že ho nepočúva ani ruka, ani noha. Z nemocnice mi volali z tej isky, a aby som sa vraj neplašila, ale že je to veľký ukazovák. Zostaň tu so mnou. Neodíď. Neuleď. Zostaň celkom blízko mňa. Piesok rozvraví každú našu chvíľu. Jozef mal takú skvelú múdrosť. Veci nie sú tak, ako ty chceš. Nebývajú tak, ako ty chceš, ale ako majú byť. Je veľmi smutné, že človek musí manžela stratiť takto, ako som ho stratila ja, aby som pochopila, že to bola vlastne veľká strata. Status vdovy je ťažký. Mal ešte veľa režijných snov o monodráme. Aj v Košiciach kúpený byt, aby nemusel toľko pendlovať. Energiu mu dodali štátne ocenenia a v roku 2012, rok pred smrťou, pribudla na bratislavský filmový chodník slávy jeho pamätná dlaždica. Keď teda odišiel, tak mi Dača zavolala s tým, že budeme vyprevádzať Jožka v historické budove SND a že či by si mu neprišiel zaspievať. Tak sme sa tam vybrali s kolegom z kapely so Zolim, sme zahrali pieseň Večnosť a jasné, že mu poďakovali za založenie Akadémie Banskej Bystrici, to v prvom rade, za všetko to krásne, že sme spolu zažili a som vlastne tlmočil takéto želanie nás spolužiakov, že vždycky sme s ním túžili byť na jednom pódiu. No a sa nám to splnilo. Aspoň tak. Jozef Adamovič vyšiel z hereckej školy Karola Zachara s dôrazom na psychologicko-realistické herectvo.
30 rokov bol členom činohry Slovenského národného divadla v Bratislave, kde stvárňoval postavy kladných hrdinov, až dospel k úlohám so zložitejším charakterom. Stvárnil cez stovku televíznych a filmových postáv. Avšak práve srdce bolo to, ktoré ho zradilo. Jozef Adamovič zomrel 2. augusta 2013 v Košiciach vo veku 74 rokov. Úlohu otca, manžela, podnikateľa, režiséra a pedagóga nehral. Bol nimi a učil sa z vlastných chýb. Len tak mohol napredovať. Len tak mohol žiť svoj vlastný život.